Národné špeciality, ale aj palenka z Duly, to všetko mohli okoštovať členovia novinárskej výpravy. Boli pozvaní na večeru k novému srbskému veľvyslancovi, nebola to však iba zdvorilostná návšteva. Dúfam, že toto je začiatok pekné spolupráce a pekného kamarátstva. Ešte raz sa veľmi poďakujem a vítajte vás, cíti sa ako doma. Ďakujem. Voda. Je to možné, to je katastrofa. Srbský veľvyslanec hovorí veľmi dobre po slovensky, pretože navštevoval školu, kde sa slovenčina vyučovala. Napokon, kto by nepoznal inzitnú tvorbu Slovákov z Kovačice? Len podľa údajov rezortu zahraničia žije v Srbsku 45 tisíc našich krajanov. Narodil som sa na Novom Sade a žil som v Kulpine, jedno veľmi známe historické mesto, z kde pochádza Janko Kráľ, Šafarik, Michal Charminc, Milan Hodža. Oni všetci v Kulpine, v Srbsku majú svoje busty pred našim kaštieľom. A viem slovenský, lebo som sa aj v škole učil slovenský troch. Novinárov čakal príjemný večer doplnený hudobným sprievodom a čo sa podávalo ako inak tradičné srbské špeciality. Pieskavica, čo je tiež taký mleté meso spolu so sírom, s slaninou. A samozrejme tradičné srbské šaláty, šopský šalát, miešaný šalát. A bola tam špecifická taký šnicel, ktorý sa volá Kara Georgieva šnicla. Vznikla niekedy medzi teda dvoma vojnami, keď v jednej reštaurácii v Belehrade prišla princezna, vtedajšia z rodu Kara Georgieviča, zažiadala si kievskú šniclu, čo kuchár bohužiaľ nemal pripravené, tak povedal, vymyslel niečo, improvizoval a vznikol tento šnicel a už nejakých teda 80 rokov je najznámejší šnicel v Srbsku. V tomto novinárskom stretnutí mal opäť prsty cestovateľ, vedec, publicista Gustav Murín. Ako hovorí, stretnutie so srbskými priateľmi nie je prvé svojho druhu a je len pokračovaním spolupráce, ale aj ďalším pokračovaním projektu, počas ktorého sa novinári stretávajú u nás s reprezentantami iných krajín. Už sme to absolvovali s čínskym veľvyslancom, s indickou veľvyslankyňou, s cyperským veľvyslancom. Pán srbský veľvyslanec má obrovskú výhodu, že hovorí po slovensky, čiže on sa s tými novinármi zblíži lepšie. Ako sa vám páči v Bratislave zatiaľ okolie, ako sa vám tu býva, čo sa vám páči na Bratislave? Páči sa mi všetko, lebo ja som aj žil aj doma, v mojom meste, kde som býval, v mojom prostredí je 80% Slovákov, tak ja viem, aj kultúru poznám, aj som sa naučil od malička, to je rešpektovať. Jedným z najznámejších Srbov je dozaista filmový režisér a hudobník Emir Kusturica. Ten sa aj u nás preslávil komédiou Čierna mačka, Bielý kocúr, ale napríklad aj dokumentom o Maradonovi. Možno to bude práve tento rodák zo Sarajeva, kto Slovákom už onedlho ukáže nové horizonty slovensko-srbskej kultúrnej spolupráce. Mal som už 3-4 zasadnutia tu kvôli veľvyslanstve a sme sa dohodli, čo budeme robiť. Jedna z tých je pán aj Murín, ktorý dneska prichádza sem. Sme sa dohodli, že srbskú kuchyňu, srbskú literatúru aj srbský film predstavíme tejto jeseni v Bratislave, čiže na Slovensku. Preto sme aj založili, ja som toho predsedom, klub priateľov srbskej kultúry. Má za úlohu propagovať srbskú kultúru, ktorá zároveň je aj slovenská. Pretože hovoríme aj o slovenských naivných, o Marianu Kovačici a ďalších. Takže tá vzájomná prepojenie vlastne cez tieto osobnosti fungovalo veľmi dobre a dúfam, že s novým veľvyslancom bude fungovať takisto. Z Bratislavy Martina Frelich-Činovská a William Šuška.